No pokračujú zase dievčatá zo 4. A. Tentokrát si pre nás pripravili tanečnú scénku s názvom Zacvič si so mnou. A po ich tanečnej scénke nás študentky prevedú každodennou praxou v scénke s názvom Náhrady. Otočíme sa, aj sem sa musíme pozerať, aj na tú stranu sa musíme pozerať, aj sem sa musíme, aj tu sú diváci, tu sú dievčatka, poďme, aby každého bolo vidieť. Dobre, vidí nás každý? Vidí nás každý? Ty čo máš v ústach? Ty prečo máš slizátko? A ja som slizátko! A ja! Prestaňte, okamžite zahodí. To čo si myslíte, keď sa zabehnete tak do lata prvú pomoc? Vyhodil, Davidi, vyhodil. To čo? A vy prečo furt pijete? Smedná. Ale vy sa stále vydierate chvíľu, vy ale čo keď si smedná? Okamžite odložiť tú vodu. A vy ste hodiničko, vy sa chceme tancovať. A vy sa otočte, prosím vás, aj na túto stranu. Aj vy sa všade sú diváci, všade sú dievčatka diváci. No poďme, čo robíte? Čo robíte za Ona začala, prísala. Ani hudba je neschopná, nielen dievčatá, ale aj hudba. My si prosíme, tu nikto nevie ani, čo to je Erik? Mohol by mu niekto vysvetliť, čo to je Erik? To je CDčko, pani profesorka. My chceme cvičiť. Kedy začneme? Naučíme niečo, budete mať skúškovú, vystrieme sa, lopatky ťahám dozadu a dole, lopatky ťahám, stiahnem brucho, zadok, brucho, stiahnem, ty si húchal už ja si teda to hovorím, stiahnuť. Som rovná, som. Nie si, ty si až príliš krivá, vyspí sa, stevíš svete, teraz pozor, ťahám, cítiš, všetko cítiš, každý svalík. Ty vieš, že tam si máš aj chrbticu? No tak sa vystri, prosím ťa. Tak čo máš toto za hrb? Sám ty lopatky dám dozadu. Tak, dievčatá. Výborné. Teraz troška sa takto natiahnem trubiček. Takto trubiček. Druhý trubiček natiahnem. A ty čo robíš? Ty vieš, že tam sú tu taj pelvis? Čo je milé, to je profesor? Čo je? Ani chodíte na akú školu? Samotná viete o tom. Dievčatá, ani sa tu nepýtajte. Dajte sa rovno do párečkov. Dáme sa do párečkov. Páry si dáme. Vy nič neviete. Páry. Poprosím valčík. Poriadne, vystriem sa, pozerám sa na človeka. Čo robíte? Čo? Nie, zase sa pomýlil. On sa furt len mýli.
My nechceme si iba raz, my žijeme stále a večne. Takéto kočky žije stále a večne. Pán hudobník. Jeden sa vás plačí. Dobre, čo? No čo? On nevie, vy ste viedecký valci ústav, to je tá Bratislavská Duna. To takto po Dunaji chodí. Vy neviete, kto to je? Dobre. Som si všimla, že vy neviete veľmi podstatnú vec. A to je, mladé dievčatá, dávajte pozrieť na každý video. Toto je dôležité aj pre vás. Nikto to nerobíte. Takže, Vy to robíte, to je hlavné. Chrbátik mám, a teraz pozor. Keď vôjdem do sály a hlavne na Stužkovej, každý si všimá, ako chodíte, každý si to všimá. Aj keď si sa všímajú si. Začiahnem a teraz pozor, pohľad na bod 0. Bod 0. Martina, nie plus 30, 40, ale 0, prosím pekne. A teraz môžeme ďalšiu hudbu. Dievčatá, ideme na naspievať. To the cha-cha-cha,